Dobré ráno želáme z Fan rádia. Dobré ráno želáme z Fan rádia. Musím opakovať po tebe, lebo ja som tu teraz taký neistý. Ale ja veľmi rýchlo zistím, že naša návšteva, veľmi známa, veľmi slávna, veľmi príjemná, je jeden skvelý človek. A musím povedať, že ja ho mám veľmi, veľmi rád, pretože je, aký je. Ja myslím, že sa to podarí zistiť už o malú chvíľočku. Našim hosťom je podľa mňa najzábavnejší. Áno. Aj z hľadiska štýlu a svojho prejavu slovenský MMA zápasník. Lebo je to bombarder, je to chlapík, ktorý dokáže pobaviť publikum aj svojim štýlom a samozrejme aj svojimi výsledkami. El Chapo, alebo teda Vlasto Čepo, u nás štúdiu Fan rádia. Ďakujem za takýto pekný úvod a pozdravím všetkých poslucháčov Fan rádia. Ja som ti podal ruku a nič, normálne si ani nezložil, aj môžem to mojou malou ručkou, pozri sa, tá detská ručka, že ja hýbať ďalej. Malú. No, ale za to strašné granáty. To my všetci veľmi dobre vieme. Vlasto, ty si nechcel ani kávu. My tu púčime tresku s rohlíkom a ty sa na nás pozeráš. Prečo? Čo to znamená, že ani kávu si nemôžeš dať? No, znamená to, že už mám 4 dní vlastne do váhy, tak tú kávu jednu deň môžem dve, ale si to šetrím na večer na tie posledné tréningy, keď už som bez energie, lebo som v tej diete také silné, takže toho jedla je málo a tú kávu si nechávam tak naposledy pred tréningom. Počúvaj, 4 dní pred váhou ideš na colné oddelenie? Dobre, poďme si povedať, čo ťa čaká, aký zápas a kto je tvojim superom a čo to pre teba znamená? Vlastne v sobotu ma čaká, to je 29. apríla MMA zápas v Octagon MMA na zimnom štádiu Ondra Nepelu a budem mať zápas proti moldavskému zápasníkovi, ktorý je veľmi tvrdý, šikovný a volá sa, tak divne sa vyslovuje, Ion Taburčanu. Tak. A tak je to meno, ktoré má taký ten rumunský, respektíve tak, moldavský tak. Nádych. A je to vážny súper teda? Je to vážny, už v tej líge a v tej organizácii je každý súper vážny, nemôže sa tam dostať niekto len tak náhodne alebo šťastne, ale o to sa viac teším na zápas, lebo bude atraktívnejší, tvrdší, takže to bude skúška. A vyzerá to tak, že bude vypredané? Takže domáce publikum, samozrejme vlastník, tí ťa budú hnať? To bude atmosféra. Hovieť, no, to... Počúvaj, v akej fáze si akože tie 4 dní, že keby sme akože fakt teraz vybrali, že rožky biele s treskou, že aspoň by si akože mentálne nám dal, že tu. Nie, už som tak zvyknutý za tie roky, že mi to akože kvázi posledne nič nerobí. No a ako sa na to zvyká, lebo ja napríklad, vieš, tancoval som, zjedol som tanec, pečiem, zjedol som pečenie a ťažko sa odoláva. Nejak sa trénuje, že máš, ja neviem, fotky a pozeráš a nemusíš len slintáš? Nie, to je proste o tom zvyku. Zo začiatku to bolo ťažké, potom som niekedy aj si dal niečo navyše, potom som sa o to viac musel trápiť v saune a tak. Povedz mi guilty pleasures, či máš nejaké, veľké priznanie, Vlasto Čepo, napriek tomu, že má iba 4 dní do zápasu, predsa len niečo mlsne. Ako som sa dal na tú cestu úplne, že na profíka, že sa mi podarilo dostať tam, že na takú najvyššiu úroveň v tuto našom v našom štáte alebo na Slovensku. Ale dobre, tak počkaj, Octagon je nadnárodná, Československá, už musíme povedať, organizácia a nie je malá, je naozaj veľmi silná. Ja by som tvrdil, že jedna jednotka v Európe teraz momentálne, alebo sa bije ešte takže s jednou organizáciou na najlepšej Európe. Ako vo futbale Európska liga, nie Liga majstrov, ale rozumiem, Európska liga. Takže je to fajn. Takže je to akože fakt vysoká úroveň a je to veľmi sledované. Ako som sa dal už na tú cestu, tak už som nemal žiadne prehrešky, proste do detailov všetko. Fakt? Ja 3 mesiace som v príprave, všetko dodržujem podľa plánu, podľa papieru, cítim sa ako robot. Na vonku som nešiel s kamarátmi nikde, keď som bol v Tajsku teraz mesiac sa pripravovať. A kde si bol? Na Pataji? Phuket. Na Phukete trénovať. A všetci tam boli, všetci tam išli na pláže proste po tréningoch, alebo išli pozrieť aj tú časť pre turistov. Ja som nešiel ani raz nikde, možno raz som bol na pláži oddychnúť cez víkend, aj to ešte s rodinou, kým boli tam. Takže ináč žiadne nič popri tom. To je super. Ťažká profesionalita. Ja ti prezradím o Vlastovi, že Vlasto síce vyrastal ako v detstve vo Veľkom Krčíši. Od koľkých rokov? Od 12. Od 12, ale Vlasto je Slovák z Vojvodiny. Tak. Je tak? Takže rodák z Nového Sadu. Tak, okolie Nového Sadu, dedinka Selenča, ale v Novom Sade som sa narodil. Ako sa volá dedina? Selenča. Hej, tam to je blízko. Zelenieč. Janošík a tieto dediny? Tak, blízko. To všetko sú taká slovenská oblasť, kde je veľa Slovákov v tej vojvodine vlastne. Hej. Počkaj, máš tam fanúšikov? Mám, určite mám, akože stále mi nejaký tam sa nájdu, píšu a čo ma objavia, že som teraz zápasník, keď som s nimi ešte, keď bol malý, som s nimi vyrastal, ale tak
menej to sleduje ako to. Ale mňa v obchode jedno vždy zastaví jeden pán, ktorý je z Vojvodiny. Áno. Tak ja teraz, keď pôjdem na nákup, tak ukážem fotku. Dúfam, že sa môžeš so mnou odfotiť. Jasné. Že nie, alebo je to tučná fotka, kámo. Nie, že priberieš fotenia. Počúvaj, nie, no. Počúvaj, keď sa s nami odfotíš. Dal som už 400 pixelov, 4000 pixelov. Počúvaj, ale ty si chcel byť od základnej a od školy a od detstva zápasník, alebo mal si niečo, čím si chcel byť? Keď som bol malý, tak hrával som futbal. A otec nás k tomu viedol, on bol dobrý futbalista aj môj brat a potom postupom času som býval taký nahnevaný po zápasoch, že neviem ovplyvniť ten zápas, že kvôli možno niektorým jedincom, tým debilom, ktorí ti to pokazili, ktorí mali na háku. To som ja tá kategória. Nie, a čo aj takí sú? Takí, čo mali na háku, že deň predtým, že na diskotéku sa opia, potom sobotu nevedeli podať výkon a ja som potom kvôli tomu trpel, lebo som bol brankár. Aha. Tak som povedal, že musím to zobrať do vlastných rúk a takýto šport. A doslova vlastne si to zobral do vlastných rúk. Lebo tu nikto nemôže za mňa vybojovať, a keď prehrám, tak som si sám prehral zápas, lebo som sa zle pripravil, alebo som niečo podcenil, alebo som oklamal prípravu, takže tu mi nepomôže nikto, sám som zasa. To ty nielen, že si bol brankár, ale na základnej škole, na legendárnej besiedke si hral Vianočný stromček. A ako to co vieš? Ja neviem, to si už nepamätám. Počkaj, akože to máme spoločné. Ja som hral, ty si bol Vianočný stromček. Ja som bol listnatý strom tiež na divadle. Hral som strom, mal som akože tiež tú úlohu. Uh-huh. Takže to máme spoločné. Tak to je veľmi vážna úloha. No áno. To... Pozri sa, stále môžeš byť buk, hej? Tak ale si bol Vianočný. Tým pádom máš merch. Tak. No vlastne máš merch. Vianočný stromček. Počuj, ale vieme, že od detstva si túžil byť reper. No, a dokonca aj vieme, aké si chcel dať meno. No. Ty kokos, tak teraz... El Balcanero. Tak, to si ma zaskočil. Snažil som sa zabudnúť na tie časy. Ale prečo? To je pekné. To je príjemné. Ja som stále akože v tej hudbe. Aj mám veľa interpretov, s ktorými som v kontakte a idem aj do štúdia s nimi a tak. Takže není vylúčené, že raz... Že raz niečo z teba vypadne. Že raz niečo vyhodím. To by bolo super. Medzi zápasmi. Tak, medzi zápasmi. Teraz známi speváci a reperi zápasia, tak možno aj zápasník môže dať nejakú pesničku. Takže... Treba im to vrátiť. Takže je to... Ako oni fajtujú? Ako sa pripravujú? Je to také, že... Tak pripravujú, sa pripravujú, ale fajtujú smiešne. Ale to nemôže povedať. Počkaj, je to také... My ti ukážeme teraz, lebo to aj vidie. Také mačkovanie. Á, trošku možno lepšie. No, ale tak ale je stále to je to tak trošku na gazdinku. My tomu rozumieme, nie sú to profesionáli. No, tak. Chce to vyzerať, ale je to tak, ako keby sa do súboja pustil šéf-kuchár a hobby-kuchár. Hej? No, to je skrátka. Tak oni trénujú, akože aj tie tréningy majú nejaký zmysel, aj tých tréneri sa aj snažia naučiť, ale ako náhle človek to nemá v sebe, alebo príde len tak zrazu medzi ľudí a zápasy pred toľkými ľuďmi, zabudne na všetko a ide robiť to, čo mu je prirodzené, a to je rozhadzovanie rukami. Takže. Je to tak, ako povedal legendárny slovenský himalajista Peter Hamor, keď lezieš napríklad na K2, tak sa ťa nepýta, ako si trénoval minulý rok, ale tak, ako si trénoval celý život. Takže, takže o tom to je. To je pravda. Dobre, no pokiaľ ide o taký zápas, ktorý ťa čaká, 29. Dobre si pamätám. Tak, 29. to už je naozaj veľmi, veľmi blízko. Kedy začína možno v hlave, kedy možno tak fyzicky ťažko, lebo to je o tom, že celý život teraz áno. To bolo povedané. Ale ako vyzerá, nehovorím o rituáloch, ale o tej príprave. Kedy prestáva zjesť z horálky? Väčšinou som si to nehával 2 týždne do zápasu, aha, že som si určil nejakú váhu, že z ktorej by sa mi dalo dobre chudnúť, ale teraz už som ešte to tak trošku ako keby zvýšil tú úroveň, že som celý kemp, celú prípravu 3 mesiace som vlastne nejedol nič sladké a držal som stravu 3 mesiace. Inokedy to bol 2 týždne do zápasu, len som potom mal 95 kg a musel som 12 kg 11 chudnúť za tie 2 týždne a to som sa veľa trápil. Teraz celé 3 mesiace som išiel stravu, čiže mi chýba len pár 5-6 kg a to by som dal aj za deň kľudne. Deň pred vážením tých 5 kg viem schudnúť. Uh-huh. Čiže teraz si to naozaj zobral absolútne za profi koniec. Vlasto, čo môže znamenať víťazstvo v tomto zápase pre teba v rámci posunu? No, vo svetovom rebríčku sa dosť posuniem a hlavne to, že koľko som do toho času dal obetov a bol som stále v zahraničí, veľa, veľa financií to stalo a hlavne bez rodiny veľa času, takže a každé víťazstvo je dôležité, aby som sa posunul vlastne dopredu. Aj prehra posúva dopredu zase, nemôžem povedať. Isté. Ale podľa mňa, ako nechcem machrovať, lebo sa nevyznám do tohto športu, ale výhra viac, nie?
Vyhrá viac, ale... Nie, tak hovorí sa to, prehra je vždy veľký učiteľ v akomkoľvek tak. športe, ale každý trénuje a maká na to, aby vyhral. Tak. Vlasto, my ti veľmi, veľmi budeme držať palce. Ďakujem. Už o pár dní ťa čaká jeden veľký zápas. Obrovský sympaťák, fantastický bojovník, veľmi, veľmi zábavný štýl, ktorým bojuje. To je Vlasto Čepov a my sa tešíme, že bol u nás štúdiu Fan Rádia. Ďakujem veľmi pekne. Vlasto, bavilo nás to. A teraz tú fotku môžeme dať? No, 4000 kilokalórií, pixelov, či čo? Dáme, upravíme vo Photoshope. Ok, vo Photoshope. Vlasto Čepov, Balkanero, je! Tak, Balkanero. Čau. Čau.